povedané. Istanbulský dohovor je veľmi dôležitá téma, ktorá by určite rozdelila ten parlament. Toto si viem predstaviť ako obrovskú rozbušku do pléna Národnej rady a nechceme rozdeľovať spoločnosť. Ja to vnímam tak, že ako iní politici rozdeľujú Slovensko, tak aj momentálne predsedovi parlamentu sa podarilo rozdeliť Slovensko a to odmietame. Takže ste na aktuálnej stavbe, kde sme sa skôrkovali, to by sa uvedeli v pléne, že pán Benčík vám to podpísal. Áno, si zlatý. A kto ešte? Pán Lehocký. To znamená teda, že bez Sasky to neviete podať, Saska potom podmiení istanbulský dohovor. Môže sa stať, že... Sa mám s pani Kolikovou stretnúť po tejto tlačovke. My sme si dali stretnutie, tak budeme sa o tom rozprávať. V aktuálnom vyjadrení v ich tlačovej besede som to nevidela. Prečo potom táto tlačovka? Nech sa páči. Viete, tak vám poviem, že komunikovali sme spolu aj so Saskou a chceli sme vedieť, že čo sú tie bariéry, prečo nechcú podpísať, keď deklarujú, že bojujú za práva žien a za ich ochranu. Tak téma spájania tejto závažnej témy, ktorá má byť komunikovaná samostatne, aby nezanikla jej podstata s čímkoľvek, spájanie s čímkoľvek, aj s inými dôležitými témami, je zastierací manéver. A keďže presne vieme, aká je to rozbuška, a akokoľvek môžeme súhlasiť alebo nesúhlasiť, v tejto chvíli vieme, že je to rozbuška, že vznikne ďalší chaos a nič iné si Boris Kolár nemôže želať, aby sme mu vytvorili krovie. A v tomto chaose úplne stratíme podstatu, čo máme sledovať. Úplne sa tá pozornosť odvráti od neho na iné témy, ktoré nie sú dohodnuté, ktoré v tomto parlamente nenašli zhodu. Zamerajme sa na to, v čom máme spoločný záujem, zhodu. Ja neverím, že niekto môže si myslieť, že násilie na ženách páchané doma je normálne. A ak áno, nech to povie verejne. A nehľadajme rozdiely tam, kde by sme mali mať jednoznačnú zhodu. Na tomto sa zhodneme. Poďme sa na tom dohodnúť a poďme to vyriešiť. Na čo to odputávať pozornosť? Ale vlastne na to riešiť istanbulský dohovor. Hovoríte, že žiadne výhovorky, hovoríte, že treba riešiť spoločne, čiže nie je práve na mieste ten argument Sasky, že poďme do toho dať. Hneď. Viete, istanbulský dohovor tu je dlhšie, nie je tu dnes a vieme, aký je k nemu postoj. Keď v tejto chvíli jediné, čo vyvolá, a môže mi to byť ľúto, môže nás to mrzieť. V tejto chvíli jediné, čo vyvolá, je konflikt a zvada. A my v tejto zvade, v tomto konflikte úplne zabudneme na podstatu. Poďme teraz riešiť to, keď naozaj niekomu záleží na ženách, tak v tejto chvíli sa nebude pozerať na to, ako Boris Kolár pomaly každý deň zopakuje, že to spraví znova, keď bude treba, keď máme na to jasný nástroj. Toto si politik dovoliť nemôže a tento signál nemôžeme vyslať Slovensku, že to bude tolerované. K tomu nepotrebujeme žiadne medzinárodné dohovory, ktoré nakoniec sú dôležité a kľúčové, ale mala by za nimi stať vláda, ktorá má riadny mandát a na toto bude ešte čas. V tejto chvíli riešime akutnú situáciu. A keď toto tak necháme, tak do septembra za pár mesiacov na Slovensku sa stane normálnym, že sa ženy bijú. Ženy sa nebijú nikdy. Keď ste oslovili poslancov Olano, alebo to podpísali, tak hovorím, že iba dvaja podpísali, tak ako... Ešte mám prislúbené, hovorila som dneska ráno aj s pani Remišovou, tá nie je podpísaná, takže mám ešte prislúbené, že mi to... Lebo dnes je deň, že sa nehlasuje, tak nie sú v plene. Ale teda rada by som sa k tomu vrátila, že skutočne spájať tieto dve témy je úplne nepredstaviteľné pre mňa. Sama by som prvá podporila istanbulský dohovor, ale nechceme to spájať, pretože dôvera politikovi, nepamätám si, že by niekedy sme odvolávali ministra, mali sme tam druhý bod programu, to za prvé. A druhá vec, dobre vieme, ako sme tu 3,5 roka riešili dlhovú a daňovú brzdu, k ničomu sme nedošli. Takže pre nás spájanie vôbec takýchto tém a obchodovanie na tejto téme je absolútne nepredstaviteľné. Ja som rozprávala s nimi v piatok, viete, koľko bolo ľudí v parlamente, aj dneska koľko je, takže individuálne sa rozmýšľam. Kolegyňa mi povedala jedna, nechce ísť do konfliktov, nechce toto riešiť, niektorí nekandidujú, je to individuálne, musíte to zobrať individuálne. Ešte teda pána Kolára na vystúpenie vyzvali aj ľudia z Hlasu, zo Smeru, vy ste nepožiadali o podpisy a zvážite? Ja som vám povedala, že 106 poslancov Borisovi dôveru dalo. Keď sme ho volili za predsedu parlamentu, predpokladám, že sa nájde 30 poslancov, ktorí toto vyhodnotia tak, že ich dôveru stratil. Nie, nechceme ísť do poslancov, ktorí sú mimo koalície. Určite sa budeme baviť s 95 poslancami bývalej koalície. Toto je určite pre nás dôležité. A svoju vôľu budú môcť prejaviť pri samotnom hlasovaní, keď dojde k otvoreniu mimoriadnej schôdze, takže budú mať priestor sa vyjadriť tam. Keď nemáte ďalšie otázky, ďakujem pekne. Dovidenia. Ďakujeme.